Greguška, tam to bude veľmi tesné. Milan v tejto chvíli súbojí s Mirovalom. Greguška je úspešnejší, ale a Vlado ide dopredu. už stráca, dostal sa cez neho aj Vlado. V každom prípade veľmi dobrý štart predviedol Rastio Lamoš. Teraz tam bol dosť veľký ťukec na Milana Gregušku. Teraz je to tam poriadne divoké. Suverene v čele so štartovým číslom 633. Rastio Lamoš, druhý je Milan Greguška, ale ten tam dostal ťukec od jazdca so štartovým číslom 123 Maťa Vydareného. Tak je to tam poriadne divoké. Milan Greguška má problémy. Opäť ďalší ťukec, ale ten bol až potom, ako Milan Greguška spomalil. Tam máme veľkú nehodu. Tam sa nám ocitlo jedno z vozidel a